Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel odporúčiť kamenárstvo Vincent de Paul, kde robia s kameňom pomníky a podobné. Odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi a bude tam aj odkaz, link na ich stránku, tak na to stačí kliknúť. Majú tu služby cintorínska architektúra a ja momentálne pomáham na cintoríne, len zadarmo mi nikto nejaké doplnky alebo tak nedá. Tuto v cintoríne v Rakúna mám 5 hrobov, mamin, mamu tam mám a starých rodičov a tetu a podobne, tak tam chodím. Ja nosím na hrobi také miniatúrne veci. Ja moc nesom na kvety a na takéto. Majú tu, ponúkajú tu služby, ako sú pomníky, pamätníky, epitafné dosky, urnové hroby, jednohroby a dvojhroby, fotografie v kameni. Tuto máte aj sety pomníkové. Ja z takýchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto nejaký set nedá, ako sú kváza s kahancom alebo tak. Chcem aspoň takto urobiť reklamu na YouTube, tak vám vrelo odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Ponúkajú aj iné služby. Majú tu aj vzorkovník, mramor, zula a luxusná zula. Majú tu ceník, cintorínska architektúra. Všetko potrebné nájdete pod videom. Keď natáčam cez mobil, tak je to nekvalitné, čo sa týka mojich videí, keď aj tak z nich nič nemám. Majú tu toho fakt veľa. Všetko potrebné nájdete pod videom. Hlavne stačí kliknúť na odkaz. Tak to by asi bolo všetko. Aj tak zadarmo mi nikto nejaký kamenný svietnik, kahanec alebo niečo také nedá za video. Ale chcem spraviť aspoň reklamu. To by bolo všetko, tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanosť mojich videí na YouTube a lúčim sa s vami, majte sa pekne, ahojte, čaute.